Čaute ľudia, som Leo7. Dneska si zahráme EAFC 24, tak ako v mojom druhom videu na tomto kanále, ako v prvej časti, toto je druhá časť. Ak ste nevideli prvé video, tak tu vám vyskočí. Nezabudnite dať like a odber. Môžeme ísť do toho. Jak som si pozeral, tak po prvom zápase sme 10. a teraz budeme hrať proti Boltonu. Oni tiež vyhrali, ale my ich musíme poraziť, my sme lepší proste. Na rozvoj hráča má 68 rating. Nie, čo mu dáme? Máme 7, tieto napíšte do komentárov. Čo máme dať? Alebo rýchlosť, strelbu, prihrávky, dribbling, bránenia, fyzická sila, chytanie, to nie. No, dajte. Neviem. Ja som dala asi dribbling. Alebo strela. Tak, my dám zatiaľ toto tu. OK. Tak máme to a my si môžeme vrhnúť do hry. Ale v tomto zápase by som už mal naskočiť ako v základe. A že sme na tréningu tu 8 to. Tak fajn. Dali súpisku. A neviem, že či by sme mali byť v základe. Možno. Dúfam. Asi. Yes. Sme tam. Nice. Dobre urobená tá animácia. Nastúpime. To 2023. Že by malo pršať. OK. Musíme vyhrať jeho prvý zápas v základe. Teraz alebo nikdy. No, prší. Jamina. Musí teraz dať aspoň gól alebo asistenciu. Ale Samba je kapitán. Čo? Samba je kapitán hneď v jeho prvom zápase. Takže hráme na pravou v útoku. No to je akoby taký stred. Ja. Nemôžem sa až tak vracať, lebo potom budú písať, že hľadaj si pozíciu. Bang. Nie, offside som. Pekná. Nie. Samba. Ale krásna. Krásna prenikala lopta. Kope roh. Zatočíme to tak. Pekný center. Aj, nie.
Tu by bola asist. Som. No, rádi som chcel vyskúšať. Ale dobre to bolo, nevadí. Ale nemôže prejsť. Ale už to pekná. Ale prečo zase mi napísalo, že hľadaj si pozíciu? A čo by to dalo dozadu? A nie som. Ruka. Áno. A to som asi mala skôr nahrať, ale nevadí. Ale ruka. Že to musí kopať. Ukáž? Bola to. Ale vyzeralo to, že jasná bola. A yes, a kope to. On robí moonwalk. Tak. Pravý vinkel. Je to tam. Samba Sambito a jeho tretí gol z Lincoln City. A dáva tu Samba Dance. Hej, to budeme to volať Samba Dance. Ukáž? Rozbeh jak viny. A krásny. Brankár nevedel. 99. Krása. Ale kamo to, čo sú za noby? Dá sa tak prenastaviť, že by... Toto? Že by som si dal napríklad legendárnu triedu. Nie, to som už bol veľmi dopredu. Myslel si to predkopol extrémne. Lebo som išiel s ním oproti. To som si predkopol. Ani. No. To, nech to otoč. Sorry. A to bol minimalistický. Aj nie. Ani nie. Ale vtedy, predtým, jak som nahrával, to vtedy to bol taký minimalistický. Ale predtým, ako bol to haj. Nie. Ejoma. Ja som si nevedel. Komu to čo je? Nebolo. To zrychlenie sam. Ako? Ja som to chcel dať pozamiť nahrávku na ňo. Ja som to chcel otočiť na ňo, ale ja som dal, že X-ko a potom som dal toto. Som sa ofarnať. No proste, tam sa dáva prihrávka po zemi. Komu však?
Nedobehne to. Je tam. Nie. Je to na mňa? A hlavička. Oni čo mi nedali? Však to je súpta, že je prázdna brána. Ale dobro. Zatiaľ pekne hráme. Kamo to čo má za rukavice a zbrankárský výstroj? Tam to mal byť gól. No. Charlton vyhráva. Nie. Musíme. A na to, že sme základali. Zatiaľ asi dobré. Zatiaľ. Na to, že sme zakladali. Počkaj. Ja hrám napravo, toto nebudem vybehávať až tak. Nie, nič. Krásno. Hop. To som už nemal ísť doprava. Ale som si ho chcel povodiť. Nevadí. Toto bude taký krásny centra. Počkaj, tak. Tak. Bank. Pochválili ma, to je asi dobrá. Dobre, už radšej si hľadám pozíciu. Tá určite Mandy. World class. Dobre, fauly. Ale zase mohol to nechať. Ale máme aspoň roh. Nie. No, to dávanie majú. Juj. No, dostali sme gól 1-1. Ale to musíme otočiť. Škoda. Ale som sa aj pomýlil. Ja som chcel povedať, že oni. Poď samba. Pekná. Ale nestrať. Pekná. Nie. A vypojujú to späť teraz. Ale 9,5 hodnotenia. No, 4. Takže hľadaj si pozíciu. To skoro. Nevadí. No, to musíme vyhrať. To musíme otočiť. Aj keď je ešte... Nevadí. A Rici. To sme mali mať. Nevadí. Ale si zápas vyjde. Mám aspoň 4, ale 3 plus. Všetko dobré. A počkaj, sa sme boli aj man of the match 3. ligy. Tak. To čisto tak sa... To nevieš, že či máš byť smutný alebo šťastný, keď ja som napríklad gól po dlhej dobe alebo hat-trick. Ale vieš, tým prehra. A ďalší hráme. Ale to preskočíme. Sme prehrali. Komu sme mali väčšiu držanie lopty, viac strály, viac všetko sme mali. My prehráme po penáltach a Samba nedal penáltu. Ja by som dal všetky, možno. Asi, neviem.
minus 15. Nevadí. Ďalší zápas si zahráva. To je pre toto video koniec. Čaute, majte sa, čau.